Pán Bartoš, mohli by ste si spomenúť na svoju mladosť, na to, ako ste začínali? Ale áno, i keď je to už 76 rokov, ale spomínam na to veľmi dobre a rád, ako keby to bolo včera. Narodil som sa v Ráztočne 20. júna 1920, teda dneska už za chvíľu, za 10 dní mám 76 rokov. Detstvo bolo skromné, chudobné, ale veľmi dobré, milé, príjemné. V rodine nestvorili žiadne sváry. Deti sme sa mali radi, boli sme 3 deti. Ja som bol najmladší a pravda, že ako najmladší aj najnespratnejší som si najviac dovoloval. Celé detstvo som prežil príjemne. No a moje prvé kroky, s ktorými som sa dostal s technikou do kontaktu, bol kolovrat. Ten som obdivoval matke. Tá viac nemohli robiť, ako robiť. Lebo ja som stále zastavoval, špekuloval, rozmýšľal, ale konečne som prišiel na to tajomstvo. No a potom ďalej som už vypadol z izby, tak na jare bola píla nedaleko. Tu som obdivoval a postupne to išlo. Až nakoniec som sa dostal k manuálnemu náradiu stolárskému, sekradláce, hoblík, ale to vďaka môjmu bratovi staršiemu Jozefovi, ktorý bol šikovný, chytrý. Ten, čo videl, všetko urobil, ešte lepšie to urobil, ako videl. Tak sme sa chytili do stavby a do výroby drevených bicyklov. To už som mal tedy 8 rokov. Robila sa trať Handlová horná štúbňa. Bicykle už tedy boli v móde, no ale keďže skúpiť sme si ho nemohli, tak sme sa s bratom rozhodli urobiť. A urobili sme to. Vy pochádzate z chudobnej rodiny, ako som sa dozvedela. Ako vyzerali vaše štúdia? Tak celkom jednoducho, ako na dedine. Učiť som sa neučil, do školy som rád chodil, ale prospieval som tak asi v strede. Ale jedenkrát nastal u mňa veľký zlom. Pásili sme dobytok, pekný deň bol, no a moji priatelia, teda decká z dediny, šandili, hrali fotbal a podobne. Boli tam chlapci, dievčence. Ja som nešiel medzi nich. Popadol som tam jednu knihu, chytím, pozerám, otvorím dejepis, dejiny punských vojen. Do toho som sa tak zárizol, že som sa toho odpoludnia naučil tak na spamäť tejto kapitoly. V septembri som prišiel s otcom do školy, no skúšku som urobil a tak vlastne začali moje štúdia. Absolvoval som mešťanskú školu v Handlovej, 2., 3., 4. triedu bolo horšie, tam som musel prerušiť. A keď som chcel do 4. triedy, ako sme tomu hovorili, do kurzu, nebolo mi to možné, pretože chlapčenská trieda nebola. A zase bol slušný riaditeľ, pán Sedeli. Hovorí mi, dobre, ale budeš musieť sedieť s dievčencom jediný a sám. Hovorím, pán riaditeľ, mne to nevadí. Ale teraz ktoré dievča bude chcieť s tebou sedieť. A jedna zdvihne ruku. Pán riaditeľ, ja budem s ním sedieť. Ja som tiež z Ráztočna, ja ho poznám. Takto som šťastlivo absolvoval aj 4. triedu mešťanskej školy. Jedenkrát som tak zo zvedavosti voči motorom automobilným rozmýšľal, jak to pracuje. Nikto mi to nemohol v prívidzi vysvetliť, čo vedeli. To bol pán Polerecký, majster veľkej autodielne. To k tomu nebol prístup. Tak som sa chytil do toho a taký motorček som vymyslel a dokonca aj urobil za veľmi skromných podmienok. To viete, v tom čase ja som nevedel letovať, ja som mal dohromady pilník, kladívku, nožnice a to bolo všetko. Tento motorček som urobil, doniesol som ho do školy, reku pochválím sa profesorovi fyziky, to už bolo v 6. triede. Tak som potom dotiahol štúdia gymnaziálne až do konca a maturoval som na podiv z fyziky a na jednotku. Ovšem boli aj druhí profesori. Profesor Ridich, to bol profesor chémie, ten si ma nechal zavolať do kabinetu, motorček tiež som musel doniesť a hovorí, chlapče, veď ty si urobil vynález, to je úplne nový stroj. Pravda, že ja som nevedel, čo je vynález, ani v Prievidzi a na celej Kubernii nikto. Ani sme nevedeli, ako sa to prihlasí a tak ďalej. A že som vytvoril
prvý môj vynález, a vôbec teda vynález som sa dozvedel až za 20 rokov, keď Angličania do našich baní dodávali anglickú mechanizáciu bánsku, poháňanú zrovna takýmto tlakovzdušným motorom a motormi. Ja som ich tie motorčeky vytvoril vlastne dva, ale obidva boli principiálne zhodné s anglickými motorami. Štúdium leteckého inžinierstva bolo až v Nemecku možné. Nešiel som tam. Moja nemčina nebola na úrovni. Myslel som si, zabijem tam 2 roky, 3 roky, možno 4, 5. Áno, a nezvládnem to. Tak som sa stal študovať strojné inžinierstvo v Bratislave. To som skončil 26. júna 1942, ale letecké inžinierstvo ma neopúšťalo. Vy ste mali jeden zaujímavý zážitok, cestu do Ruska. Ako to prebiehalo? Veľmi jednoducho. Jedného dňa pred koncom augusta 1944 pristal na trenčianskom letisku zvláštny aeroplán Fokker 189. Nikdy som ho nevidel, iba počul. Počkal som až pristane, no a potom samozrejme k nemu. Ale takých zvedavcov bolo viacej. Aeroplán bol hlásený, ako že má poruchu ľavého motora. Najprv sme ho museli prehliadať do poriadku, lenže keď sme ho prehliadali, už sme my, ktorí sme boli okolo neho, a to bol konkrétne zástupca veliteľa letiska, setvák, leteckí mechanici, ja a podobne. Už sme mali s ním pekný plán ujsť s ním do Ruska. Podarilo sa vám to? No, podarilo sa, ale viete, tak na presnosť vlasa. Aeroplán bol preťažený, bol to trojmiestny aeroplán. My sme sa do neho natisli v 6. Bolo podajak letisko rozmoknuté. Už sme boli skoro na konci rozbehovej dráhy a aeroplán ťažký ako klad, ale nakoniec sa ho podarilo predsa otrhnúť a prízemným letom sme mali smer Ukrajina, kurz približne 90 stupňov. Všetko to išlo pomerne hladko, do cesty nám prišli ešte krásne časti naftových polí okolo Drohobiču, Dobromilu. Tam som sa proste vyžíval, lebo som to nikdy nevidel, ale krátko, keď prišla palba otrasná, tak som hneď zmúdrel a museli sme zmeniť kurz. Nakoniec sme leteli po dosť dlhých dramatických chvíľach do sovietskeho priestoru. Tam palba po nás ešte strašnejšia. Tak sme znížili letovú výšku, ktorá bola asi 500 metrov, tak nízko. Spomínam si, že sme nad zákopami lietali a leteli tak asi vo výške 5 metrov. Doslovne, keď som sa pozrel dozadu, vytrhávali sme slamu a prach ze zákopov. Inžinierovi Bartošovi sa teda aj napriek ostrej paľbe nemeckých a aj ruských bombardérov podarilo dostať do Ruska, kde so svojimi druhmi takmer prišiel o život. Za toto obdobie života získal mnoho vyznamenaní a medailí, ktoré nám aj ukázal. To prvé vyznamenanie, to je vlastne slovenský dvojkríž, áno, to nie je vyznamenanie, ale to je slovenský štátny znak. Ten som nosil na opasku, s tým som bojoval a za slovenský samoštátny štát som bojoval, i keď sa vtedy hovorilo o Československej republike. Ja som sníval o samostatnom Slovensku. Toto druhé vyznamenanie je sovietské vyznamenanie, ktoré mi bolo udelené priamo prezidentom Gorbačovom. To je rád Veľkej vlastneckej vojny a to mi bolo udelené za spoluprácu, za spoluúčasť na bojoch sovietskej armády a československých vojsk na Dukelskom priesmiku. To ďalšie, to je vyznamenanie, ktoré mi bolo udelené za únos nemeckého lietadla Fokker 180, ktoré sme odsudzili v Trenčíne a preleteli sme, teda ušli sme s ním k Rusom. Za chrabrosť, tých je tam viac. To sú rôzne činy, ktoré som musel povystrájať a za každým činom visel krk. My teraz stojíme pri vašom nápade Lise kočovnom na tehli, ktorý sa v roku 1967 stal nápadom za milión. Víťazom. Áno, je to kočovný tehliarsky lis a ním som v 67. roku vyhral prvú cenu nápad za milión. To bola návšteva Expo 67
v kanadskom Montreale. Bola to veľká cena, vysoko som si toho vážil, bol som prekvapený a môžem vám povedať, že to stálo za všetky peniaze. No, stroj, ako vidíte, je pomerne malý, má 20 kW motor a s týmto motorom a v takomto prevedení je schopný pri obsluhe 5 ľudí za hodinu urobiť 1000 až 1500 ťahál bez jakejkoľvek prípravy hliny. Hlinu stačí mnohokrát kopať, hádať do stroja a z neho už ide potom elegantná vzhľadná tehla. Ako ste sa vy dostali k tomuto nápadu? Z biedy. Tento dom, ako vidíte, som staval v 50. roku. Nemal som peňazí, bolo po mene. Vybaviroval som tu na hromadu hliny, tak čo budem s tým robiť? Chytím medzi prsty troška hliny a vidím, že z toho sa možno dá tehla robiť. Tak som urobil prvý stroj. A to je ten už má 40 rokov. Tak som to urobil. Nešlo to od začiatku, to malo svoje muchy, ale som to nakoniec dal po dosť tvrdej práci tak do poriadku, že potom to šlapalo ako hodiny, robilo to zázraky. Stroj sa dostal do sériovej výroby, robil ho Kovotex, bývalý okresný podnik, vyrobili ich naraz v jednom kuse 85 kusov a veľmi dobre išla tá výroba. To približne za mesiac vypadlo okolo 20 strojov. Za chvíľu bola celá republika bývala úplne uspokojená.